Držíme im palce, skúsení pretekári. Vynikajúci štart. Jamrich František ostal na chvíľu ako keby zaskočený niečím. Vyzeralo to, ako keby sa mu nejaká porucha stala alebo niečo také, ale teraz vidím, že sa chytil. Takže dobré. Vidím veľmi zle na našich jazdcov, ale zatiaľ sú všetci zdatní a dobre na trati, čo ma veľmi teší. Určite sa ukáže ich dravosť práve v tomto kole. Žilik Adrián, za ním Tužinský Patrik, Škrovina Igor, Tikor Dušan. Nebezpečná zákruta, v ktorej sa snaží predbehnúť. Aj sa mu to podarilo. Pozrite sa, do štartovým číslom 206 Argan Martin a zo 244 Jamrich František. Ako som už spomínala, skúsení pretekári sa snažia vždy nájsť tú škulinku práve v danej zákrute, ktorá je ale veľmi nebezpečná. Takže buď sa to stane, že sa mu to podarí, alebo ho skúsený jazdec pred ním nepustí, alebo to môže skončiť aj niekedy tak, ako sme videli v predchádzajúcich kolách, že nakoniec zostali mimo. Žilik Adrián, vynikajúce si vedie. Tužinský Patrik taktiež. Igor Škrovina stráca časti plechu, časti auta, ale stojí a ide a jazdí, a to je najdôležitejšie, čo môže byť v tejto chvíli. Možno stratí jedno koleso, druhé, ale ide, to je dôležité. Zaprášil pred očami Jamrichovi Františkovi. Veľmi pekný pretek, B-finálové kolo. Chlapcom ide o veľa. Máte sa na čo pozerať naozaj. Všetko sú to skúsení jazdci, žiadni začiatočníci. S veľkým predstihom Žilik Adrián, Tužinský Patrik, nezmenené pozície. Na Igora Škrovinu sa tlačí Jamrich František. Argan Martin za nimi. Snaží sa ho predbehnúť, drgol do ňoho, ale nedal sa Igor Škrovina. Teraz Argan sa snaží predbehnúť Škrovinu. Je tam boj. Igor sa drží, ale pozor, udržal to vynikajúco. Potles vynikajúco, udržal to len tak ďalej. Vynikajúci Argan Martin, ktorý sa snažil predreť. Nepodarilo sa mu to, ale